Takže, čaute. Vítam vás pri ďalšom dieli zo Skyblocku Minecraft, čo je multiplayer. Som tu s mojím A kamarátom vítam vás Pištom. AKK 111 a AKK Áno. WSK. Takže Pišta, rozkop mi toto, lebo ty si taký kopáč. Poď vám roztvoriť. Roztvor mi túto dieru. Oj. Ukážeme, že čo tam je. Takže tu je spawner na príšeri. Ako vidíme, nikto tu nie je, lebo ešte nie je dorobené, aj tak. Možno, že na ďalší diel to dorobíme, lebo tak tam sa dostaneme k tamtému. Teraz ideme si ukázať, ako sa robí voda generátorová voda. A Pišta nám to ukáže, ja potom urobím niečo tiež. Takže Pišta, môže začať, takže my si to dáme na film. Takto. A pozerajte sa, ako nám tu Pišta robí pekne krásne vodička. A ako môžete vidieť, Pišta odober vodu z tamaďal. Na čo? No veď, aby sme ukázali, ako vidíte, stále sa to spawnuje. Dobre, vodu tam nechaj, veď Pišta je trošku nevnímavý ešte. Nejak mu tu nevychádza. Dobre, ešte schody tu na Pišta dorobí, keď tak. Dobre. To potom došli. Dobre, takže potom to dorobíme. Na ďalší diel to bude krajšie. Daj mi hlinu. Vyzdobené aj všetko. Z hliny... Daj mi hlinu. Hlinu idem ja robiť. Z hliny... I need a hlina. Nie, nedám ti. Takže... Však mi daj aspoň 4. Tu máš 4. Takže 4 hliny. Hej, tam máš, ty debil. Pišta vie nejak obchodovať so mnou, ale to sa mu veľakrát nebude dariť. Takže tu nás si vykopeme takto. Pôjdeme si pre krompač. Ako vidíte, Pišta tu už stáva, aby to bolo krajšie. Pišta, máš krompač? Ne. Takže krompač si musíme vyrobiť. Nevadí. Názorná ukážka demenstva. Takže takto si vyrobíme krompač. Dáme tu na 2. Tu dáme 3 vedľa seba. A máme krompač. Toto môžeme dať späť do čestky. Tak. Aj, dobre, takže ideme na to. Tak a teraz vykopeme si tu na všade, kde je to tá hlina. Na jednej strane aj na druhej, môžete len na jednej, to je jedno. Teraz si vykopeme ešte. Dobre, tak a teraz dáme tu na vodu. Takže vodu si tu dáme. Toto bola asi Šimonová sestra, predpokladám. Áno, tá malá. Tut. Takže radšej to vytútame. Zoberieme si vodu z generátoru. Čo nejde zobrať? Dobre, nie. Šimon, prečo nejde zobrať voda? Dobre, Lebo si debil? máme. Nie som. Dobre. Si. Tak, ešte si dáme tu na jedno, tu na jedno. Dobre. Sexy studňa. Máme ďalšie dve vody. Tie si nalejeme takisto, ako sme si naliali tam. Tak ty to robíš k recept. No a čo, ale vieš, aby ľudia vedeli, keď si to pozrú, no, Pišta to už vylepšil nejak, že nejde nabrať voda. Dobre, ide. Pišta, ospravedlňujem sa. Ale nejde, ide. Dobre. Treba Si poskúšať. ľavý. No, som ľavá. Si ľavý. Áno. Takže takto. Tak, a teraz si môžeme zasiať napríklad
Melónové semienka. Aha, ešte musíme porať. Daj prvé melónové. Hej, a musíš mať dve kocky na melónové, že by ti vyrastli, vieš o Ja tom? viem, preto ich budem dávať. Toto sú tekvicové, takže tu máme melónové. To budú tak. Tak, dobre, to bude stačiť. Dobre, a teraz ešte môžeme, ak by snežilo alebo tak môžeme si to zakryť, aby sa nám aby sa nám z toho nezrobil ľad. Takže takto. Potom sa ideme pozrieť ešte. Dúfam, že mi to vyjde. Dobre, presne mi to vyjde. Už som aj hladný. Pichy, ty pich. Hej, to jak si podával, jak retard. Ale veď to nevadí. A však pozeraj, toto hasemienko tu na kraji. Ti nevyrastie nikde. Toto má kde vyrásť. Toto takisto ne. Toto má, ale tu na treba dať ešte dve tieto. A tu je táto miestnosť. Ne, toto, daj tam kameň. Tak, to bude dobre. Nechaj to tak, lebo ja to robím. Viem, že som to mohol dať len na jednu stranu, ale už sa mi to nechce opravovať. Čiže to necháme tak. Tu je generátor spawner a doubler SK. To som ja. A tu je farma, stromy a pišta. Takže takto sme sa trošku s pištom zhodli, že budeme mať svoje veci. Tu je spoločné jedno. To je jedna vec, ktorá je spoločná, lebo aj tento generátor má pišta svoj. Neviem, prečo mi to tak seká. Doteraz mi to nesekalo. Blbý komp. Jasne, mám lepšie ako ty. Hej, máš notebookčík. No a čože mám notebook, ale je to dobrý notebook. Lepší ako tvoj. Jasné, jasné. Takže a tu mám ja svoj generátor. Hej, prečítaj tabulku na tej. Tabletka a pišta tu má zakázané. Čo si mám prečítať? Takže tu máme chcánka. Hej, chod dole si prečítaj ešte na generátore. Prvé na fontáne a tak tu. Dole. Takže tu máme chcánku a ideme, hej, aha, dobre, prepáč. Tak a ideme sa pozrieť na dole. No, a tu je toto, čo som ja napísal. No. Aha. Joj, nemá dovolené, takže nie, žiadne také. On to nemá dovolené. Hej. Nerob. Hej, mám ukončiť dielo? Ne. Tak nerob. No, zase to potom prepíš. Ty mi to prepíš a hneď. Ja neviem, jak si to mal napísané. Takže dáme, že... Nerob. Ty si debil. Veď Ťa ubijem s ňou. Jasné. Však nerob. Chcem tu niečo napísať. Si trápny s tým. A smrdia ti nohy. No a nechaj to už. Joj, ty si retardovaný. Neviem kto. Práve 18 hodín 29 minút. Pištová chcánka asi se pochcal. Takže Posi. nechaj to tam. Lebe. Neviem prečo, ale s Pištom si dávame väčšinou také odkazy. Počkaj. Baví nás to, takže je to dobré. Pišta, choď na cobblestone. Ja sa idem pozrieť na moje kvetinky, čo som zasadil. Bude zo mňa nejaký kvetinár určite. Joj bože. A máme jeden strom, ale
Máme lopatu, aj toto. Hej, si prečítaj toto do dverami do našej izby. Je... Tak sa poser. A potom sa aj dostal. Potom sa aj doser. Stačí? Áno, stačí. Ale nejak mi to začalo sekať. Penthouse, RedTube Studio, Pornhub a RedTube. Takže ako vidíte, tu sa natáča toto. Tu dám vám to takto. Mne to neseká. Dobre, stačilo. Čo si napísal? Penthouse, aha, však to To je to, čo i ty, ja hovor potišie. Takže tu spím ja. Ale nemôžem. Hej, a cez toto dierky sa pozerá na mňa, keď spím ja. Jasné, alebo on na mňa. A na mňa si. Ty si večer masturbuješ. Neviem kto. No ale aspoň mám na čo. Dobre, takže... Ako vidíte, Pišta sa zase pochcel. Kde? Hneď vám tú moačku ukážem. Pozrite sa na to. Sexy. Myslím, že je nekonečná. Ona je nekonečná. Pišta, pozor, tvoja chcanka je nekonečná. Dobre, takže toto je druhý diel vo Minecraftu Skyblock. Pišta, nerob. Pišta, prečo si zadrbal generátor? Aha, tu je. Takže toto asi budeme končiť. To je druhý diel Skyblocku v Minecrafte. Ostatné veci, čo si tu dorobíme, bude mimo natáčania. Pišta už si tam stáva nejaký krajší generátor. Asi chce mať lepší ako ja, ale ja si ho ešte opravím. Tento môj. A uvidíme, či nám začnú rásť tieto rastlinky v ďalšom diele. No a tak, možno, že budeme natáčať aj niečo iné, nielen Minecraft. No, uvidíme. A dáme tu niečo ešte, dorobíme, zväčšíme tento Skyblock a tak, takže Pišta, pozdrav sa. Majceše, vajca, staré. Ako vidíte, Pišta chodil do kostola, preto tak vie po slovensky asi, aj keď je Slovák. Dobre, takže čaute.